Ja by som len uzavrel túto tému tým, že mňa to inšpirovalo k jednej veci, že vlastne keď tí diváci televízni zareagovali, že konečne nejaký ľudský prejav, že či naozaj by tie správy aj u nás sa nemali hlásiť v mierne podnapitom stave. Že keď si uvedomíte, jak ľudia nerozumejú tomu, čo im tí moderátori hovoria, že na koaličnej rade sa rokovalo o návrhu zákona, paragrafu tohto, ktorý je novelou zákona. Ktorý... A teraz oni na to pozerajú. A teraz predstavte, ten prišiel moderátor a hovorí, dneska skúšaj dovolnú a nejde to a asi to posunú, si myslím, ale dajme tomu čas. A ja si myslím, že normálne ľudia by vedeli, čo sa deje v Národnej rade. No. A obzvlášť u nás na východe, kde sme pripravení non-stop príjmať v tomto jazyku, lebo u nás sa hovorí na východe, že aký je rozdiel medzi svadbou a pohrebom, že o jedného opitého menej. Čiže ja si myslím, že toto by sa malo udiať a nech je nám tento fínsky moderátor inšpiráciou. Ja apelujem aj na túto televíziu, že je čas